Veľa vážené publikum, a teraz sa pastilka Tantum Verde stretne v zápase s chorým hrdlom. Prekonáva bolesť, ničí baktérie a vďaka protizápalovému benzidamínu uhasí aj zápal. Bravo! Tantum Verde lieči bolesť hrdla tromi silami. Rýchlo a efektívne. Tantum Verde dostanete v lekárni ako jemne citrónové alebo príjemne mentolové pastilky. A teraz nový extra silný sprej Forte.